Ahojte, v minulých témach sme mali teda kapitoly 1, 2 a 3, teraz začneme kapitolou 4. V kapitole 1 sme sa bavili o takých základných veciach, že čo je to vlastne hra, nejaké základné koncepty, stratégie, hráči, najlepšie odpovede, potom nejaké zjemnenia Nashovho ekvilibria a na záver ešte možno nejaký chip talk, čiže silné reči a nejaké behaviorálne veci. V druhej kapitole sme si definovali poprvýkrát, čo to vlastne je evolučná stabilita, ako nám do populácie vstupujú mutanti, čo je to evolučne stabilná stratégia, neutrálne stabilná stratégia, potom nejaké ďalšie iné koncepty stability. A nakoniec v tretej kapitole sme sa zaoberali dynamikou replikátorov a pozerali sme sa na to, že ako môžeme diferenciálne rovnice použiť na modelovanie evolúcie a že ako takéto modelovanie evolúcie súvisí s evolučnou stabilitou, ktorú sme si ukázali predtým. To, čo si ukážeme teraz, je, že v tejto poslednej tretej kapitole sme si nejakým spôsobom ukázali nejaké ekvivalencie alebo nejaké implikácie medzi dynamickou stabilitou, čiže asymptotickou alebo Lyapunovou stabilitou, a medzi evolučnou stabilitou, čiže napríklad evolučnou alebo neutrálnou stabilitou. Ukázali sme si, že keď je tento replikátor v spojitom čase, tak platia niektoré veľmi, veľmi pekné výsledky. A cieľom tejto novej kapitoly, tejto kapitoly 4 bude, že si ukážeme, že keď tento predpoklad spojitého replikátora, ktorý sa nejakým spôsobom pekne správa, trošku zvolníme, tak môžeme dostať, že tieto výsledky nebudú už naďalej platiť. Čiže prvý spôsob, ako môžeme nejakým spôsobom narušiť tento náš koncept, ktorý sme tu teraz mali v tretej kapitole, bude, že replikátor nebude v spojitom čase, ale replikátor bude v diskrétnom čase. Čiže v tejto prvej téme, štvrtej kapitoly, sa budeme pokúsime sa ukázať, že keď budeme mať replikátory v diskrétnom čase, tak nie nutne nám budú platiť niektoré výsledky, ktoré sme brali ako samozrejme z replikátora pre replikátor v spojitom čase. Poďme na to. Prečo by sme vôbec mali chcieť mať nejakú diskrétnu dynamiku replikátora? Tak napríklad, keď sa pozrieme na nejaké rôzne evolučné modely v biologických kontextoch, tak takéto biologické modely sa často vyznačujú tým, že evolučná selekcia sa modeluje na základe generácií. To znamená, že máme nejakú generáciu, ktorá má nejakú vlastnosť. Napríklad máme generáciu 0, generáciu 1, generáciu 2. A každá takáto perióda mi teda nejakú generáciu reprezentuje. A každá tá generácia má nejaké iné vlastnosti, respektíve môže mať nejaké iné zloženie jedincov v rámci populácie pre danú generáciu. Čiže modelovať biologické procesy cez generácie nemusí byť nutne zlá idea. Rovnako ako v spojitom prípade, aj tuto budeme mať výplatu z danej hry, budeme interpretovať ako zmenu vo fitness, alebo teda zmenu v množstve potomkov, ktoré každý hráč bude mať, môže získať. Pričom aj naďalej platí, že každý potomok vždy zdedí stratégiu zo svojho rodiča. Opäť rodičia sú, ako v minulom prípade, sú single rodičia, čiže jeden jedinec vytvorí nejaké množstvo potomkov bez toho, aby sa musel páriť s nejakým iným jedincom. Aj teraz budeme mať koeficient alfa. Tento koeficient alfa mi bude hovoriť, že aká je nejaká základná rýchlosť tvorenia týchto nových potomkov. A potom k tomuto koeficientu alfa sa pripočíta výplata a takáto suma bude tvoriť celkovú rýchlosť vytvárania nových potomkov pre daného jedinca v čase. Čiže keď PIT bude počet jedincov v populácii hrajúcich stratégiu I v čase T, tak potom ich pomer v populácii bude XIT definovaný ako PIT lomeno PT. Čiže máme nejaký čas T alebo populáciu teda v čase T a v tomto čase PIT je počet jedincov, ktorí hrajú stratégiu I a XIT je pomer takýchto jedincov ku všetkým jedincom v populácii. Čiže štandardne zatiaľ rovnako ako v spojitom prípade. Každý jedinec, ktorý hrá stratégiu I v generácii T, keďže generácie sú teda diskrétne,
tak každý dnes, ktorý hrá generáciu I, stratégiu I v generácii T, mi vytvorí alfa plus UEIXT potomkov. Teda UEIXT je výplata z hrania stratégie I proti aktuálnej populácii X v perióde T. Teda zároveň teda platí, že XT z delta je nejaké pravdepodobnostné rozdelenie nad čistými stratégiami pre našu generáciu T. Zatiaľ všetko po starom. A populačná dynamika pre počet jedincov v populácii potom bude vyzerať nejako takto. A síce, že počet hráčov, ktorí budú hrať stratégiu I v čase T plus 1, bude rovný alfa plus výplata z hrania I tej stratégie oproti populácii X v čase T krát PIT. Čiže vynásobíme počet jedincov hrajúcich stratégiu I v perióde T, vynásobíme rýchlosťou vytvárania nových potomkov pre takéhoto jedinca hrajúceho stratégiu I. Takže toto je naša populačná dynamika pre počet hráčov hrajúcich stratégiu I v perióde T. A keď tieto čisté stratégie sčítame, teda keď sčítame niečo čisté stratégie, ale keď sčítame tieto počty hráčov cez všetky čisté stratégie, tak na ľavej strane dostaneme sumu z PIT plus 1, a teda suma z PIT plus 1 sa mi zosumuje do PT plus 1 bez toho indexu I, čiže do počtu všetkých hráčov v čase T plus 1. A pravú stranu, keď zosumujem, tak čo viem urobiť tu je, že PIT si viem napísať ako XIT krát PT, a to XIT, keď si hodím sem dnu do tejto zátvorky, tak keď ho vynásobím z touto výplatou z hrania stratégie I oproti populácii X, tak vlastne dostanem zmiešanú stratégiu X oproti zmiešanej stratégii X, alebo teda populáciu X oproti populácii X. No a keď sumujem túto alfa krát PIT, tak dostanem zase alfa krát PT. Čiže dostávam, že keď teraz čítam cez všetky čisté stratégie tento vzorček, tak dostanem tento vzorček. Kde teda platí, že UXTXT je priemerná výplata jedinca v generácii T, v perióde T. Teraz čo spravím je, že vydelím jednu rovnicu druhou, čiže vydelím túto rovnicu, vydelím touto rovnicou aj ľavú stranu, aj pravú stranu, vydelím ľavou stranou, respektíve pravou stranou. Keď ľavú stranu vydelím ľavou stranou, dostanem PIT plus 1 lomeno PT plus 1, čo z definície je teda počet hráčov hrajúci stratégiu I v čase T plus 1 lomeno počet všetkých hráčov v čase T plus 1, a teda bude to XIT plus 1, alebo teda podiel hráčov hrajúci stratégiu I v čase T plus 1. A keď si vydelím tieto dve práve strany, tak dostávam, že to bude tento výraz lomeno tento výraz krát PIT lomeno PT, no a PIT lomeno PT je XIT, čiže podiel hráčov hrajúcich stratégiu I v čase T. To opäť platí pre všetky periódy od 0, 1, 2 a tak ďalej. Čiže na rozdiel od tej spojitej dynamiky replikátora, táto diskrétna je nejaký podiel nejakých dvoch členov. Vyzerá možno trošku komplikovanejšie, ale je to opäť nejaká forma dynamiky replikátora v diskrétnom čase. To, čo sme videli v tretej kapitole, jedna z vecí, ktoré sme si ukázali, boli, že každá Lyapunovsky stabilná populácia, ktorá sa nachádzala z nejakého nášho priestoru stratégií, tá bola sama za sebou v Nashovom ekvilibriu automaticky. Čiže Lyapunová stabilita mi implikovala, že to bolo Nashové ekvilibrium. Zároveň, ak nejaká populácia bola limitou vnútornej trajektórie riešenia pre dynamiku replikátora, tak potom tiež musela byť sama za sebou v Nashovom ekvilibriu. No, tieto obe implikácie nám budú platiť aj v diskrétnom čase, aj v diskrétnej dynamike replikátora. A ak vás zaujíma dôkaz, tak viete si ho pozrieť v literatúre tu.
To, čo si však ukážeme, je, že nie všetky takéto vlastnosti, ktoré nám platili v tej spojitej dynamike replikátora, nám nutne musia platiť aj v tejto diskrétnej. A ukážeme si, že ktoré takéto vlastnosti sa nám nemusia nutne preniesť. Skôr ako to spravíme, tak si ešte ukážeme jeden iný model. Tento model, ktorý sme mali doteraz, nám predpokladal, že hráči sa nejakým spôsobom hráči existujú v generáciách a tie generácie sa menia každú periódu. Čiže v tejto diskrétnej dynamike, ktorú sme si definovali, tie interakcie medzi hráčami vždy prebiehajú v rámci generácie. Čiže všetci jedinci sa v danej generácii naraz narodia a všetci naraz zomrú v časoch 0, 1, 2, 3 a tak ďalej. No a to, čo teraz robíme, je, že keď si pozrieme náš reálny svet, tak v našom reálnom svete sa nedieje také niečo, že všetci ľudia by napríklad naraz zomreli každých 70 rokov a vtedy by sa zrazu narodili všetci noví ľudia, ale v našej populácii ľudskej, aj zvieracej, aj všeobecne v rôznych, teda v všetkých biologických systémoch to prebieha tak, že generácie sa prekrývajú a preto aj my budeme mať model, v ktorom budeme mať prekrývajúce sa generácie. A teda namiesto toho, že by generácie sa menili každú fixnú periódu celé, tak sa to bude prekrývať takým spôsobom, že jedinci sa budú rodiť a budú zomierať R krát za časovú jednotku, čiže R krát za jednu periódu. A vždy to bude v pomere tau, tau rovné 1 lomeno R z celkovej populácie. A teda tau bude z 0,1. A teda tau je dĺžka intervalu medzi dvoma zmenami populácie. Čiže tie populácie sa stále budú meniť diskrétne, ale budú sa meniť diskrétne viackrát za periódu. A bude to fungovať takým spôsobom, že jedinci, ktorí sa množia, respektíve zomierajú, sú vyberaní rovnomerne náhodne z populácie. Čiže keď jedinec vybratý, tak zomrie a je nahradený svojimi potomkami a šanca, že sa to stane, je vždycky rovná vlastne tomuto 1 lomeno R. Čiže R krát za časovú jednotku nastane niečo v tej prekrývajúcej sa generácii a sú vymenení jedinci za nových jedincov. A dá sa teda ukázať, že toto znamená, že dĺžka života nejakého jedinca bude vždycky nejakým náhodným násobkom intervalu dĺžky tau. Čiže ako keby vieme povedať, že jedinci v danej populácii sa vždy dožijú buď tau, 2 tau, 3 tau, 4 tau, alebo proste n tau. A teda je to nejaká náhodná premena, ktorá má geometrické rozdelenie a toto geometrické rozdelenie má strednú hodnotu rovnú 1, kvôli tomu teda, že sa rodia a zomierajú r krát za časovú jednotku a vždy v pomere 1 lomeno r, tak stredná hodnota tohto bude rovná 1 a variancia sa dá ukázať, že je rovná 1 minus tau lomeno tau, čo je rovné r minus 1. To, čo je super si všimnúť, je, že táto variancia je rovná 0 vtedy, keď tau je rovné 1, alebo keď r je rovné 1. Keď tau alebo r je rovné 1, tak to znamená, že tí jedinci sa rodia a zomierajú 1 krát za časovú jednotku, čo vlastne znamená, že máme našu pôvodnú diskrétnu dynamiku replikátora a nemáme prekrývajúce sa generácie. Čiže keď nemáme prekrývajúce sa generácie, tak máme minimálnu varianciu očakávanej dĺžky života každého jedinca a táto očakávaná dĺžka života nejakého daného jedinca, teda jej variancia, mi bude lineárne rásť s R-kom. Čiže čím vyššie bude R-ko, tak tým väčšiu varianciu bude mať, že ako dlho bude nejaký daný jedinec žiť. To dáva úplne zmysel, pretože čím je vyššie R-ko, tak tým viackrát za našu časovú jednotku, za periódu, je šanca, že ten jedinec zomrie, takže tým viac možností má, že ako môže zomrieť. Trošku morbidné. Dobre. Teraz každý jedinec, ktorý je naprogramovaný hrať nejakú stratégiu I a reprodukuje sa v čase T, teda v perióde T, je nahradený
nejakými svojimi potomkami a množstvo týchto potomkov bude rovné UEIXT plus beta, kde beta je nejaká základná miera reprodukcie všetkých jedincov. V tom druhom modeli, čo sme mali pred chvíľou, kde sme nemali prekrývajúce sa generácie, sme mali tento koeficient rovný alfa a teda túto označíme ako beta. V každom prípade je to nejaká taká background konštanta, ktorá mi hovorí, že toto je taký ten nejaký základný defaultný stav, z ktorého sa odrážame a plus potom k tomu pridávame tie výsledky našich hier, ktoré mi ešte trošku ovplyvňujú, teda že či sa bude množiť ten jedinec viac alebo menej, toto UEIXT. Čo dostávame vďaka tomuto je, že dostávame populačnú dynamiku. Populačná dynamika, keď si ju teda odvodíme alebo zamyslíme sa nad tým trošku, tak dostávame, že musí vyzerať takto. A to je z toho dôvodu, že počet jedincov v čase T plus tau, čiže v čase T plus nejaká tá malá časť periódy, v ktorej sa vždy nejakí jedinci noví rodia, respektíve zomierajú, tak počet jedincov v tomto čase T plus tau je rovný niečomu takémuto. Vyzerá to hrozivo možno, ale je to úplne easy. A je to kvôli tomu, že teda v čase T mám takýto počet jedincov. A teraz, čo sa stane je, že každý jedinec s pravdepodobnosťou 1 minus tau sa nerozmnoží a bude fungovať ďalej, tak ako je. Čiže pomer jedincov rovný 1 minus tau z celého počtu jedincov, tak im sa nič nestane a ďalej proste ďalšiu periódu, respektíve ďalší interval tau si budú žiť rovnako ako doteraz. Ale existujú nejakí jedinci takí, ktorí sa rozmnožia. A to sú teda jedinci, ktorým sa dostane s pravdepodobnosťou tau, alebo teda dá sa to aj tak povedať, že proporcia z celého množstva jedincov rovná tomuto tau, bude rozmnožená a teda rozmnoží sa na beta plus UEIXT potomkov. Čiže každý jedinec, ktorý sa nachádza v tejto vetve, tak sa z neho stane beta plus UEIXT potomkov. No, opäť čo teraz robíme je, že ako prvé, tak si sčítame ľavú stranu dokopy aj pravú stranu dokopy. Ak sčítame ľavú stranu dokopy, opäť získame z týchto P, I, T plus tau, získame P, T plus tau. A ak sčítame pravú stranu dokopy, tak analogicky ako minule dostávame, že toto sa mi zmení na toto, tam není o čom. A tuto opäť sa využíva ten istý princíp, že P, I, T si vieme napísať ako X, I, T krát P, T. To X, I, T, keď hodíme do tohto U, E, I, X, T, tak dostávame U, X, T, X, T. A tým pádom dostávame, že populačná dynamika pre celkový počet hráčov v hre sa bude vyvíjať nejako takto. Opäť teda, aby sme odvideli dynamiku replikátora, tak v tomto momente, čo spravíme, je, že si vydelíme túto rovničku túto rovničkou, ľavú stranu ľavou stranou, pravú stranu pravou stranou a dostávame, že PI T plus tau lomeno PT plus tau je teda z definície rovné XI T plus tau a na pravej strane, čo spravíme, je, že toto PI T si vyjmeme pred zátvorku, keďže je to aj tuto a rovnako to spravíme pre toto PT a teda keď ich dáme do pomeru, dostaneme, že je to PIT lomeno PT, čiže XIT. No a zvyšok zátvorke je rovný teda 1 minus tau, je toto 1 minus tau, plus tau zátvorka je plus tau zátvorka, analogicky aj v menovateli. Čiže dostali sme opäť trošku komplikovanejšie vyzerajúci vzorček, opäť je to nejaký pomer a opäť je to diskrétna dynamika replikátora. Líši sa od tej minulej diskrétnej dynamiky v tom, že tu máme nejaké tau. Teraz, ak si všimneme, že to tau by sme dali rovné jednej, tak v princípe dostávame tú pôvodnú dynamiku replikátora, keďže tu bude 1 minus 1, čiže 0 plus 1 krát beta plus toto. A teda, ak by sme za betu dosadili alfu, čo bola tá pôvodná background rate, ktorou sa vytvárali noví potomkovia, tak by sme dostali ten pôvodný dynamický systém, diskrétny, a teda pôvodnú diskrétnu dynamiku replikátora. Interpretačne, keď sa na to pozrieme, tak v
čitateli máme nejakú strednú hodnotu počtu kópií jedinca, ktorý hrá stratégiu I v čase T, a teda jedinec sa rozmnoží a zomrie s pravdepodobnosťou tau, tedy je počet kópií rovný tomuto beta plus EIXT, UEXT. Ak sa nerozmnoží a nezomrie, tak s pravdepodobnosťou 1 minus tau z neho nevzniknú nové kópie a vtedy pokračuje ďalej ako jedna jediná kópia samého seba. Ak máme tento merovateľ kladný, tak dostávame systém diferenčných rovníc, ktorý nám nejakým spôsobom mapuje náš stav XT z delty do nového stavu XT plus tau, ktorý je tiež z delty. A tieto rovnice teda budeme nazývať aj dynamikou replikátora pre prekrývajúce sa generácie. Keď si R položíme rovné jednej, to znamená, že aj tau bude rovné jednej, tak sme už videli, že dostávame tú štandardnú diskrétnu dynamiku replikátora. A otázka teda je, čo sa stane, že keď R pôjde do nekonečna. Keď R pôjde do nekonečna, tak to znamená, že tá perióda, v ktorej sa nám menia generácie, tak sa nám menila teraz každý tau. No a keď to tau pôjde do nuly, čiže keď R pôjde do nekonečna, tak v princípe budeme spojito meniť našu dynamiku. Ak také niečo nastane, tak čo vieme spraviť je, že náš nový replikátor, teda bez ohľadu na to, že či tau ide do nuly alebo nie, si vieme napísať takýmto spôsobom. A zice vieme si ho napísať ako rozdiel medzi xit plus tau a xit lomeno tau. Keď tam spravíme trošku úpravy na tých vzorčekoch, tak dostávame, že tento výraz sa musí rovnať ui minus xt oproti xt lomeno tento menovateľ krát xit. Ak teraz pošleme čas medzi týmito jednotlivými reprodukciami tau, čiže medzi tými jednotlivými periódami, v ktorých sa nám potenciálne môžu reprodukovať naši jedinci, keď ich pošleme do nuly, tak dostávame, že vlastne limita pre tau idúce do nuly z tohto výrazu, teda čo je tento výraz, je vlastne z definície, je to časová derivácia našej xi. Čiže dostávame, že toto, ľavá strana, je vlastne časová derivácia našej xi. A teraz, čomu sa rovná pravá strana? Tak pravá strana, keď si všimneme, tak kde má tau? Má tau v menovateli, čiže keď toto tau pôjde do nuly, tak toto ostane celé ako iba 1. Keď toto tau pôjde do nuly, tak toto celé vlastne pôjde do nuly. Čiže dostávame, že to bude rovné tento čitateľ lomeno 1 krát xit. No a ten čitateľ lomeno 1 krát xit je vlastne u ei minus x oproti x krát xi. A čo sme teda dostali? Jež dostali sme našu úplne pôvodnú spojitú dynamiku replikátora. Čiže to bol taký fajn taký check, ktorý nám ukázal, že naozaj nie sme úplne mimo a že aj takýto spôsob modelovania nám v limitnom prípade, keď budeme tau posielať do nuly, keď budeme strašne často replikovať tých jedincov, tak dostaneme našu pôvodnú spojitú dynamiku, v ktorej nám už teda v spojitom svete platia nejaké pekné pravidlá, ktoré sme videli v minulej kapitole. Znamená to teda, že táto dynamika pre prekrývajúce sa generácie je nejakým takým medzikrokom medzi svetom, kde máme celú generáciu vždycky, že tam celá generácia vymrie v nejakej perióde, znova sa narodí a tak ďalej, a medzi úplne spojitým spôsobom replikácie. Teda jedno je pre R rovné 1 a jedno je pre R idúce do nekonečna. To, čo je dobre si tiež všimnúť, je, že orbity riešení pre tento replikátor s prekrývajúcimi sa generáciami sú úplne rovnaké ako pre ten základný diskrétny replikátor, ktorý si mal na začiatku tejto témy. A v prípade, že beta je rovné alfa plus R minus 1. Jediným rozdielom v tom prípade je, že ak máme tento setting, kde sa nám prekrývajú generácie, tak po každej orbite sa posunieme viac krát za časovú jednotku, konkrétne teda R krát. Zatiaľ, čo v tom základnom diskrétnom replikátore sa posunieme iba raz. Ale v princípe orbita ostáva rovnaká, čiže hýbeme sa rovnakým spôsobom.
Okrem toho dostávame aj to, že keď túto našu alfu pošleme do nekonečna, tak v tom nejakom základnom diskrétnom replikátore, tak ak pôjde alfa do nekonečna, tak orbity riešení pre náš diskrétny replikátor nám budú konvergovať do orbit toho spojitého replikátora. To je asi celkom očividné aj z toho, že vlastne ak nejaká tá základná miera, na základe ktorej sa vytvárajú noví potomkovia, je veľmi vysoká, tak je viac menej ako keby irelevantné, že čo dostanem, akú výhru dostanem z mojej hry. A teda dá sa to interpretovať tak, že je to rovnaká situácia, ako keby nám zo pár jedincov sa replikovalo na základe výplat z hry, ale drvivá väčšina sa nám replikuje konštantnou rýchlosťou. No a teda vidíme, že v tom prípade sa nám tie orbity budú rovnať. Poďme si toto ukázať na dvoch príkladoch, respektíve nebudeme si v tejto téme ukazovať žiadne bety, žiadne dôkazy, žiadne lemy, dôsledky, nič také. Ukážeme si iba, že ako môžeme zobrať nejakú hru, ktorú už poznáme a o ktorej už máme nejakú celkom dobrú intuíciu, že ako funguje, aké má evolučne stabilné stratégie, neutrálne stabilné stratégie, či vôbec nejaké má, ako tam prebieha asymptotická liapnová stabilita a tak ďalej. Tak zoberieme sa takúto hru a pozrieme sa, že čo sa stane, keď v tejto hre miesto spojitého nejakého spojitej dynamiky replikátora použijeme replikátor, ktorý bude diskrétny. Čiže vezeme si opäť našu hru Kamen, papier, nožnice. Neviem, že to je dvakrát hru, tradičnú hru. A zoberieme si nejaký počiatočný bod x0. Čo teraz spravíme je, že si zobrazíme diskrétny priebeh takejto replikácie v bodoch 1, teda x0, x tau, x2 tau a tak ďalej. A budeme sa pozerať na to, že čo sa stane, keď to tau zmeníme. Čiže použijeme ačko, čiže konštantu a v tej hre kamen, papier, nožnice rovnú 0,35. Ak si pamätáte, tak tá hra kamen, papier, nožnice mi dávala výplatu 2 plus a, ak som vyhral, 1, ak som remizoval a 0, ak som prehral. A dalo sa ukázať, že ak A bola väčšia ako 0, tak jediné asymptoticky stabilné riešenie pre vnútorné trajektórie tejto hry bolo v jedinečnom Nashovom ekvilibriu, čiže v strede toho simplexu, v bode 1 tretina, 1 tretina, 1 tretina. A zároveň teda išlo evolučne stabilnú stratégiu, všetko nám tam konvergovalo, bolo to strašne, strašne beautiful. A čo to teda stane, keď zoberieme A rovne 0,35, čiže opäť v základnom spojitom replikátore by sme mali dostať ten prípad, kde nám všetko konverguje v špirále až do stredu. A v tomto príklade teda sa pozrieme, že čo sa stane, ak tak zoberieme diskrétny replikátor a budeme mať model prekrývajúcich sa generácií s betou rovnou 0, neviem, či to je beta s čiarkou, to je chyba, s betou rovnou 0. A vyskúšame rôzne hodnoty tau, že vyskúšame rôzne posuny, o koľko sa budeme hýbať a naraz, koľko ľudí naraz zomrie a koľko sa ich teda rozmnoží. A bude to tau 0,05, 0,6 a tau rovné 1. No, takže ešte raz, zo spojitej dynamiky replikátora vieme, že všetky trajektórie by mali konvergovať do Nashovho ekvilibria, čo je teda x hviezdičkou, je tento vektor, čiže stred simplexu, keď A je väčšie ako 0. To, čo vidíme, poďme si ukázať teda, že ako bude vyzerať taký priebeh. Tak začneme tým, že tau si zvolíme maličké, tau bude rovné 0,05. Keď tau je rovné 0,05, tak sme vlastne ako keby takmer v spojitom prípade, pretože 20 krát za periódu sa mi menia, sa mi nejaká časť jedincov zreprodukuje. A poďme sa pozrieť, že ako bude vyzerať takáto trajektória, takáto orbita. Vyzerá to podobne ako v spojitom prípade. A vidíme, že keď sme začali z nejakého bodu, ktorý sa nachádzal niekde tu, a myslím si, že ak sa dobre pamätám, tak to je bod, kde s pravdepodobnosťou 40% hrám kameň, s pravdepodobnosťou 40% hrám papier, s pravdepodobnosťou 40% hrám nožnice a s pravdepodobnosťou 20% hrám kameň. Tak vidíme, že v tomto prípade dostávame
princípe rovnakú špirálu a rovnakú konvergenciu do Nashovho ekvilibria v strede simplexu ako pre spojitú dynamiku replikátora. Čiže ak by som vám toto pustil side by side so spojitou dynamikou replikátora, tak myslím, že ani ja by som nevedel povedať, že ani asi nikto z vás, že ktoré je ktoré. A najmä preto, že aj tá spojitá dynamika replikátora je nejakým spôsobom teda diskretizovaná v tomto numerickom riešení. Takže tak, vidíme, že máme špirálu a že konvergujeme do Nashovho ekvilibria a teda naša hra sa nejako veľmi nezmenila tým, že sme ako dynamiku replikátora zrazu použili tento model prekrývajúcich sa generácií s nejakým tau. Poďme teraz pozrieť, čo sa stane, keď trochu zvýšime tau a namiesto tau rovné 0,05 položíme tau rovné 0,6. Čiže v tomto prípade máme tau rovné 0,6, opäť začíname s kameňom na 20%, papier na 40, nožnice na 40, čiže rovnaké štartovacie pozície. A poďme sa pozrieť, ako sa bude vyvíjať tá dynamika. Tak začneme z tohto bodu. A teraz vidíme, že postupne sa hýbeme skokovo. A teraz hýbeme sa skokovo kvôli tomu, že je to diskrétna dynamika. A čo vidíme je, že tá dynamika sa začína vzdialovať od toho stredu a že sa začína akoby približovať ku stenám simplexu. To je akože jednoznačne zaujímavé. A teda poďme sa nad tým zamyslieť, že čo sa tu vlastne deje. Tak vidíme, že v každom momente, keby sme si pozreli to vektorové pole, tak to vektorové pole sa nejakým spôsobom špirálovito točí a točí sa smerom dnu. Čiže ak by sme naozaj sa hýbali spojito, tak v tomto vektorovom poli sa budeme teda stále hýbať smerom do stredu. Lenže tým, že my sa vlastne hýbeme skokovo, tak to vektorové pole nám síce povie, že pohni sa týmto smerom trošku, ale keďže my sa nepohneme len trošku, my sa pohneme viac, tak ako keby pohneme do tej špirály toho vektorového poľa, ktorá sa nachádza bližšie k okrajom simplexu. Čiže my sa nachádzame v stále rovnakom vektorovom poli, ktoré nám určuje, že teoreticky v spojitom prípade by sme mali ísť do stredu simplexu, ale tým, že my vždy skáčeme, vždy skočíme trošku ďalej od stredu toho simplexu a keď sa teda pozrieme na celkový priebeh, ako sa to bude vyvíjať, tak vidíme, že budeme postupne konvergovať až ku stenám nášho simplexu len na základe toho, že v tomto príklade sme použili diskrétnu dynamiku replikátora. Rovnako si to vieme ukázať ešte aj pre tau rovné 1. A pre tau rovné 1 by tá dynamika vlastne mala ešte rýchlejšie konvergovať ku hranám tohto simplexu. Tak sa na to pozrime. A vidíme, že tá špirála, ktorá tak postupne išla ku stenám simplexu, nám už teraz dosť dramaticky ide rovno k tým stenám toho simplexu, pretože už naozaj veľmi, veľmi skáčeme v každom bode a vždy skočíme ako keby ďalej a ďalej od toho Nashovho ekvilibria. No dobre, čiže ukázali sme si na našom veľmi obľúbenom príklade kameň, papier, nožnice, že naozaj nemôžeme sa spoliehať na to, že koncept stability, asymptotickej stability alebo nebude Ljapunovej stability nám bude platiť v diskrétnom svete, v diskrétnej dynamike replikátora, len kvôli tomu, že nám platí v spojitej dynamike replikátora. Otázka ostáva, že či je to jediná vec, ktorá nám takto neplatí, alebo že či ešte existujú nejaké ďalšie výsledky, ktoré sme mali pre spojitú dynamiku replikátora a ktoré nemusia nutne platiť aj v našom diskrétnom svete. Takže najprv si dokončíme úvahy v tomto príklade, tak vidíme, že konvergencia nám ostala pre tau rovné 0,05 a pre tie ostatné dve orbity, ktoré sme vyskúšali, to neplatilo. A teda dôvodom boli skoky, ktoré v diskrétnom prípade nastávajú, čiže pre dostatočne veľké tau sú tieto skoky dostatočne veľké na to, aby nás od vás odnášali ďalej a ďalej od nášho Nashovho ekvilibria ich zviezdičkou a aby sa približovali stále bližšie ku našej hranici simplexu. Druhý a posledný príklad tejto téme bude,
že si túto našu hru, kameň, papier, nožnice, trošku upravíme a konkrétne pridáme do nej štvrtú stratégiu. Čiže máme našu hru, kameň, papier, nožnice, ktorá má takúto výplatnú maticu. Tuším, že opäť je to kameň, nožnice, papier, ale v princípe je to jedno. A stratégie sú rovnaké, iba sú prehodené. A do tejto hry si hodíme novú stratégiu. Budeme ju volať, že napríklad, že štvrtá stratégia. A táto štvrtá stratégia, čo robí, je, že keď ju zahrám, tak mi dá výplatu 1 plus C oproti ľubovoľnej stratégii z tých základných troch, ktoré môže môj oponent zahrať. A dá mi výplatu 0, ak oponent zahrá túto štvrtú stratégiu. Zároveň platí, že ak môj oponent zahrá štvrtú stratégiu a ja zahrám nejakú zo základných troch, kameň, papier a nožnice, tak získam výplatu C. Čiže ak ju zahrám ja oproti kameň, papier, nožnice, získam 1 plus C, ak ju zahrá môj oponent oproti mne, keď ja hrám kameň, papier alebo nožnice, získam ja C. Ak ju zahráme obaja, tak obaja získame 0. Pričom teda platí, že C-čko je menšie ako A, a teda dokonca aj platí to, že 3C je stále menšie ako A, čiže C je aj nielen menšie ako A, ale menšie dokonca ako A lomeno 3 pre túto hru. Teraz v tejto hre je jedinečné Nashovo ekvilibrium 1/3, 1/3, 1/3, 0. Čiže je to Nashovo ekvilibrium, v ktorom kameň, papier a nožnice hrám s pravdepodobnosťou 1/3 a túto štvrtú novú stratégiu hrám s pravdepodobnosťou 0. Dôvodom je to, že táto štvrtá čistá stratégia je striktne dominovaná týmto Nashovým ekvilibriom, týmto 1/3, 1/3, 1/3, 0. Môžeme to vidieť ako tomu, že výplata z hrania stratégie I oproti ľubovoľnej stratégii Y zo všetkých množných stratégií z delty je vlastne rovná 1 plus C krát 1 minus Y 4. To vidíme z toho, že ak hrám stratégiu 4, tak ak môj oponent hrá Y 4, dostanem 0. Ak môj oponent hrá štvrtú stratégiu, dostanem 0. Ak hrá čokoľvek iné, dostanem 1 plus C. To znamená, že s pravdepodobnosťou 1 minus Y4, čiže s pravdepodobnosťou 1 minus, že zahrá tú štvrtú stratégiu, dostanem 1 plus C, ináč dostanem 0. Čiže výplata z hrania tejto štvrtej stratégie je rovná 1 plus C krát 1 minus Y4. Výplata z hrania X hviezdičkou, teda sa dá ukázať, že je 1 plus A lomeno 3 krát 1 minus Y4 plus C krát Y4. To opäť vlastne vidíme z toho, že ako je tá hra skonštruovaná. No, dá sa teda ukázať, priamo to vidíme z týchto dvoch výrazov, že vďaka tomu, že 3C je menej ako A, tak automaticky vyplýva, že tento výraz musí byť väčší ako tento. To vidíme z toho, že keď 3C je menej ako A, tak C je tým pádom menej ako A lomeno 3, a teda toto tu je menšie ako toto tu, ostro menšie, a ešte plus navyše, tento výraz má tu ešte nejaké, že plus C, Y4. Čiže pre ľubovoľné Y vždy platí, že toto tu bude väčšie ako toto tu, a teda X hviezdičko mi bude prinášať vyššiu výplatu než štvrtá stratégia pre ľubovoľné Y4 z 0,1. A teda pre ľubovoľné Y. To, čo ale zároveň vidíme, je, že aj keď stratégia 4 je striktne dominovaná týmto Nashovým ekvilibriom, a teda v Nashovom ekvilibriu tým pádom je s pravdepodobnosťou 0, tak ona nie je dominovaná žiadnou čistou stratégiou. To teda vidíme z toho, že pre každú stratégiu, aj kamene, papier, aj nožnice, ona v nejakom prípade vlastne dostala výplatu 0, buď tu alebo tu, a zatiaľ, čo štvrtá stratégia tam dostala výplatu 1 plus C, čo je viac ako 0. No a teda štvrtá stratégia nie je dominovaná žiadnou čistou stratégiou a navyše tým, že C je väčšie ako 0, tak táto stratégia mi dáva nadpriemernú výplatu, ak sa populácia nachádza dostatočne blízko nejakého vrcholu, ktorý zodpovedá buď kameňu, papieru alebo nožniciam. Teraz ináč predstavme si, že všetci hrajú kameň. Keď všetci hrajú kameň, tak to znamená, že
všetci získavajú stále výplatu rovnú jednej. Ak tam teraz hodím jedného mutanta, ktorý bude hrať štvrtú stratégiu, tak ten mutant bude dostávať 1+C. Zatiaľ, čo ostatní hráči proti nemu budú získavať C, čo je teda menej ako 1. No a aspoň teda v tom našom prípade to bude menej ako 1. Čiže dostávame prípad, v ktorom vidíme, že keď sa nachádzame blízko ľubovoľného z tých vrcholov, či už kameň, či už papier alebo nožnice, tak hrať štvrtú stratégiu je lepšie, ako hrať populačnú stratégiu v danom bode. Dá sa to aj trošku formálne ukázať a vieme ukázať, že ak A je menšie ako 4C, tak máme množinu, ktorú si môžeme označiť ako nejaké E a to budú také stratégie z delta, pre ktoré platí, že naša štvrtá stratégia mi oproti priemernej populácii dáva menšiu alebo rovnú výplatu ako je priemerná populácia, priemerná výplata v populácii v danom čase. Čiže táto množina E je nejaká množina, pre ktorú platí, že stratégia 4 na nej nezískava nadpriemernú výplatu. Keď sa nachádza mimo tejto množiny E, čiže v momente, kedy neplatí, že A je menej ako 4C, tak dá sa vtedy ukázať, že tá stratégia 4 získava nadpriemernú výplatu. No a keďže sme si už trošku objasnili, že ako to teda celá vyzerá s tými vrcholmi, že keď sa nachádzame blízko vrcholov toho simplexu, tak vtedy je presne time to shine pre tú stratégiu 4, vtedy získava vyššiu výplatu, ako je priemer v populácii, tak asi nás neprekvapí, že táto množina E vyzerá nejako takto. Je to nejaké takéto vajce. A v princípe mi to hovorí, že ak som vnútri v tom vajci, medzi stratégiou 1, 2, 3 a 4, čiže ak som vnútri v tom vajci, tak vnútri v tom vajci mi štvrtá stratégia prináša ostro nižšiu výplatu, ako je priemer v populácii, tým pádom mi bude klesať pomer hráčov, ktorí hrajú štvrtú stratégiu. Ak sa ale nachádzam vlastne blízko týchto vrcholov 1, 2 alebo 3, tak som mimo toho vajca. Tak som stále teda, samozrejme v tom simplexe, ale mimo toho vajca. A keď som mimo toho vajca, tak mi štvrtá stratégia dáva väčšiu výplatu, ako je priemer a je tam potenciál na to, aby tá štvrtá stratégia rástla. Čiže to, čo si my ukážeme je, že ak sa populácia nachádza dostatočne dlho mimo tejto množiny, mimo tohto vajca, tak sa môže stať, že x4 nám nie nutne bude konvergovať do nuly, napriek tomu, že to je striktne dominovaná stratégia. Čiže ešte raz, v spojitom svete pre spojitý systém, pre spojitú dynamiku replikátora sme mali, že ak je nejaká stratégia striktne dominovaná, tak nutne musí v nekonečne vymrieť. Tu si ukážeme, že ak máme diskrétny prípad, tak sa môže stať, že vďaka tým diskrétnym posunom, ako sme videli v minulom prípade, mi tá stratégia niekedy vyskočí z tohto vajca a keď vyskočí z toho vajca, tak zrazu bude mať už lepšiu výplatu ako priemer a môže sa aj začať nejakým spôsobom dariť, vďaka tomu, že je mimo toho vajca, aj keď začínala niekde v jeho vnútri. No, môže to znieť tak komplikovane, tak poďme sa pozrieť, že ako si to ukázať cez naše obľúbené fázové portréty. Čiže nezabudnime, že takto vyzerá naša vajcová množina. Keď som vnútri tej vajcovej množiny, tak vtedy platí, že naša štvrtá stratégia je horšia ako populačný priemer a preto bude jej pomer klesať a pôjde niekde, populácia sa bude blížiť niekde vlastne ku podstave tohto simplexu štvorrozmerného. Alebo teda tohto štvorstenu. A poďme sa teda pozrieť na to, že ako konkrétne sa bude taká populácia vyvíjať. Tak dajme si tam teraz tento príklad, dajme si tau rovné 0,1. Čiže čo sa nám zmenilo je, že tento obrázok, respektíve tento skript, ktorý nám kreslí naše fázové portréty, už zrazu máme v štyroch dimenziách. Čiže zatiaľ, čo minule sme mali iba simplex, ktorý bol vlastne vykreslený na rovine, tak teraz máme celý štvorsten a tento štvorsten nám odpovedá teda štyrom stratégiám. Na podstave sa nachádza kameň, papier a nožnice a na vrchole toho simplexu sa nachádza naša štvrtá stratégia. A teda niekde v tom simplexe sa nachádza tá naša množina v tvare vajca a keď sa nachádzame blízko pri vrchole papier, nožnice alebo kameň,
tak sa nachádzame mimo tejto bajcovitej množiny. Začíname z bodu, kde štvrtá stratégia je hraná s pravdepodobnosťou nejakých, myslím, že 94%. Kameň je hraný s pravdepodobnosťou 1%, papier s pravdepodobnosťou 2% a nožnice s pravdepodobnosťou 3%. Čiže sme trošičku posunutí od nejakej stredovej osy toho simplexu a strašne s veľkou pravdepodobnosťou hráme túto striktne dominovanú stratégiu 4. Poďme sa pozrieť, že čo sa stane, keď si pustíme takúto diskrétnu dynamiku replikátora pre tau rovné 0,1. Tau rovné 0,1 znamená, že 10 krát za periódu je nastáva ten okamih, že 10% našej populácie vymrie a vytvorí svojich potomkov, ktorí budú žiť namiesto nich. Tak vidíme, že štvrtá stratégia vymiera postupne a že spôsob, akým sa nám táto evolúcia vyvíja, je taká špirála, ktorá začala teda niekde hore v tom štvorstene a postupne sa nám blíži smerom do podstavy a v strede tej podstavy sa nachádza naše jednoznačné Nashovo ekvilibrium jedinečné, teda kde s pravdepodobnosťou 1 tretina hrám papier, s pravdepodobnosťou 1 tretina hrám kameň a 1 tretina hrám nožnice. No a čo vidíme je, že v tomto prípade sme mali teda tau rovné 0,1 a celý čas nám tá populácia ostala vnútri tej našej vajcovitej množiny. No a tým, že celý čas ostala vnútri, tak celý čas prinášala ostro nižšiu výplatu, ako bol priemer v populácii a vďaka tomu sme sa dostali, skonvergovali sme do nášho jedinečného Nashovho ekvilibria, ktoré sa nachádzalo na podstave. Poďme sa pozrieť, čo sa stane, keď zvýšime tau z 0,1 na 0,2. Čiže ak dáme tau 0,2, tak v princípe sa nám populácia obmeňuje 5 krát za periódu a vždy 20% populácie sa nám obmení. A v tomto prípade vidíme, že tá špirála vyzerá úplne rovnako. Vyzerá možno, že trošku rýchlejšie sa po nej hýbeme a možno je trošku širšia, ale v princípe výsledok je rovnaký, začíname teda kvalitatívny výsledok je rovnaký, že začíname niekde s takmer 100% pre štvrtú stratégiu a postupne sa dostávame do rovnakého Nashovho ekvilibria. Dobre, tak 0,1, 0,2 sme vyskúšali, tak vyskúšame 0,3. Čiže dajme tomu, že tau je rovné 0,3 a poďme sa pozrieť, že čo sa stane, keď budeme mať takýto diskrétny replikátor. A opäť máme nejakú špirálu a opäť ide dole. Ale niečo sa deje. No, tak čo sa stalo teraz? Tak vidíme, že pre tau 0,3 sme sa dostali do stavu, kedy nám naša populácia vybehla na chvíľu z tej vajcovej množiny a začala získať vyššiu výplatu. Čo sa stalo v tom momente je, že keď sme boli niekde tuto dole, na tom simplexe, vrátim to trošku, keď sme boli niekde tu, tak v tomto momente sa nachádzame so štvrtou stratégiou takmer dole, ale tým, že tau je rovné 0,3, tak sa vlastne nachádzame v tej pôvodnej hre kameň, papier, nožnice, akurát, že máme diskrétny replikátor a preto opäť vyskakujeme smerom naspäť ku stenám simplexu. Čiže keď si tú podstavu tohto štvorstenu predstavíme ako nejakú 3x3 hru, kde máme len kameň, papier, nožnice a trochu zanedbáme tú štvrtú stratégiu, tak vidíme, že sa hýbeme ku okrajom toho simplexu. No ale ako náhle sa hýbeme k tomu okrajom toho simplexu, tak čo sa stane je, že tá štvrtá stratégia zrazu bude veľmi spokojná, pretože pri okrajoch toho simplexu sa nachádzam veľmi ďaleko od tej vajcovej množiny a tým pádom štvrtá stratégia má možnosť sa presadiť, pretože presne pri tých vrcholoch kameň, papier, nožnice je to miesto, kde tá štvrtá stratégia získava ostro vyššiu výplatu, ako je priemer populácie. Čiže dostali sme prípad, kde sme začali vlastne z úplne 100% štvrtej stratégie, potom nám to ako taká špirálka išlo niekde ku tomu Nashovmu ekvilibriu, ale v nejakom momente tá disketizácia, to, že tau je rovné 0,3, nám spôsobilo, že nám populácia vybehla
zmnožený tvaru vajca a začala nám nejakým spôsobom odbiehať preč od nášho Nashovho ekvilibria, niekde na podstave toho simplexu, cca. Až kým bola tak ďaleko, že štvrtá stratégia dostala možnosť rásť a vtedy sme sa opäť začali hýbať smerom hore a štvrtá stratégia sa ustalila niekde na takejto krivke. No, to isté si vieme ukázať aj pre tau rovné 0,4. A pre tau rovné 0,4 vlastne dostaneme kvalitatívne rovnakú dynamiku, akurát, že to bude ešte lepšie viditeľné alebo ešte exponovanejšie z toho dôvodu, že ešte viac budeme odskakovať od tej spojitej trajektórie. No a vidíme, že naozaj v tomto prípade sa mi tie stratégie kameň, papier a nožnice menia veľmi dramaticky, až klesajú už úplne takmer na nulu. A vidíme, že aj štvrtá stratégia sa v tomto prípade drží niekde okolo jednej polovice a že sme sa dostali do stavu, kedy oscilujeme po nejakej takejto približne uzavretej krivke a kameň, papier a nožnice sa nám takto striedajú, zatiaľ čo štvrtá stratégia je viac menej stabilná. Čiže toto je krásny príklad toho, ako nejaké predpoklady, ktoré máme z nejakej spojitej teórie, vôbec nemusia byť pravdivé v diskrétnom svete. A nielen kvôli tomu, že by sme mali nejaké nedokonalé merania, alebo že by sme mali nedokonalé nástroje, ale naozaj kvôli tomu, že inherentne má ten systém úplne inú charakteristiku a úplne iné vlastnosti v ňom môžu fungovať. Čiže keď budete mať niekedy v budúcnosti nejaký spojitý model a budete automaticky predpokladať, že kvalitatívne sa vám vlastnosti prenesú aj do diskrétneho modelu, tak si spomeňte na tento príklad a spomeňte si, že sú prípady, kedy diskrétne modelovanie má svoj zmysel, aj keď možno je tam viac nejaké ťarbavejšie hranie sa s tými replikátormi alebo všeobecne spojité modelovanie môže vyzerať príťažlivejšie, tak si spomeňte, že tie kvalitatívne vlastnosti oboch modelov nemusia vôbec nutne byť rovnaké. Takže keď biológovia modelujú evolúciu, tak si musia zvážiť, že či je pre nich podstatné to, že sa tam nejakým spôsobom tie generácie menia v diskrétnom čase a musia si zvážiť, že ako rýchlo sa tie generácie menia, pretože naozaj to, že akú hodnotu má tau, im môže úplne kvalitatívne narušiť celý ich systém a môže úplne zmeniť predikciu toho, že či tá populácia pôjde do toho Nashovho ekvilibria, čo bolo na spodku nášho štvorstenu, alebo či nám bude donekonečna oscilovať medzi všetkými tými troma stratégiami a dokonca ešte aj striktne dominovaná stratégia, či nám prežije. Takže vidíme, že tento príklad nám ukázal, že pre diskrétnu dynamiku replikátora nám neplatí, že striktne dominovaná stratégia musí nutne v nekonečne vymrieť, ale že vieme nájsť takýto kontrapríklad, kedy sa to nestane. Čiže to je všetko v dnešnej téme a bola to taká prvá téma, ktorá nám ukázala to, že spojité dynamika replikátora je super vec, lebo nám dáva nejaké pekné výsledky, ale zároveň nám ukázala, že ak si teda nejakým spôsobom narušíme túto dynamiku, napríklad tým, že to bude diskrétne, tak sa môže stať, že tieto pekné vlastnosti nám už platiť nebudú a teda napríklad aj striktne dominované stratégie môžu prežiť v dlhodobom horizonte, v nekonečne v takýchto diskrétnych systémoch. Na budúce si ukážeme nejaké ďalšie spôsoby, že ako môžeme narušiť takúto spojitú dynamiku replikátora a zatiaľ je to teraz za mňa všetko, teraz je priestor na vaše otázky. Môžete použiť aj Slido s hashtagom evolučnej hry a ďakujem za pozornosť.